Je tam! Je to kaprík a ja som si zachytil navíjak, podberák. Čaute. Tak s Filipčom sme sami doma a ideme... Kam ideme? Na kapre. A ešte čo budeme chytať? Štuky. Alebo akúkoľvek inú rybu, Áno. ktorá sa nám dáva si na háčik. Takže držte palce a snáď niečo kopne. Ahojte. Dneska sme sa rozhodli, že ideme na priehradu. A takto máme udice, už máme nahodené. Idem si ukázať krmivo. Toto je, tuším, že cesnak. A toto máme zarobené krmivo. Takže tatko má prvú rybu. Nevieme, čo to je. Možno nejaký kapor. A čo je veľmi pravdepodobné. Idem podobrať. Dobre. Idem to natočiť. Podseknutá. Pleskač podseknutý. No tak, to sme nechceli. To sme nechceli. Tak ale prvá rybka poteší. A dosť podseknutý. Tento by bol na sumca. Ale na nejakého trochu väčšieho. Tak. Potom aj odmeráme. A nebudeme toto mať. Budeme. To možno tvoj rekord tohoto pleskača. Toto sme fakt nechceli. Chceli sme kapra. Ale odmeráme ho. Dobre. Len takto. 32 cm. Tak Filipko zdoláva rybku. Niečo zabralo. Videl si ho? Niečo som videl, ale neviem. Ja som niečo videla, ale neviem. Kokos to čo? Cúvni si tam k udiciam. Choď ho čas zdolávať. Je to kaprík. Je to kaprík a ja som si zachytil navíjak, podberák. Ale pekný kaprík, počúvaj má. Musím si prechytiť. No, tie pojem tak 40-45 cm. Cúvni si Filipi tam, k tej podložke. Môžeme ho takto zmerať, ako je. No, veru má tak 45 cm. Nič. Takže chytili sme kapra. Takých 45 cm. Ukážeme. Tajčinový háčkuje. A ešte nadypujeme, pretože v makru. Nemal to moc, ale... Zblízka idem. Nemal to moc. Počkaj. Tak to bude pod tým potenciálom. Ďalší záber. Tak, tento kaprík má 50 cm. Filipko zdoláva ďalšiu rybu. Neviem, čo to bude. Takže ideme ho rýchlo pustiť. Tak, kapríka idem pustiť. A Filipko chytil... Nový druh, Filipko chytil mieňa. Takže kapríka rýchlo púšťame. Aby sme mohli podobrať mieňa. Áno, áno. Ja si ho podobrám. No tak to je... Toto som teda nečakal.
Je tam! Sice není veľký, ale je to... Ale nový druh. Pozor na udičku. To si nechytil ešte mimo? Ja som ešte nechytil, veru. Tak. A Filipko nám teraz pekne ukáže, ako ho vyhačkuje. Ale najprv to stadiaľ to potrebujem. Dostať čo? Nebude až také ľahké. Zober si pián. Aha. To sieť potrebujem chytiť. Dobre. Naopak, Filipko. Chceš s tým pomôcť? Tak poď chytiť telefón. Pozrieme sa, ako to má ten vník. Ťup, a je to vonku. Tak, takéhoto krásneho mieňa Filipko chytil. To je slizkého. No a vieš, prečo sa volá mieň sliznatý? Hej, pretože je slizký. Pretože je slizký. Pozor, pozor. Poď túto pri vodičku. Viem, prečo mi predtým nechcelo brať. Lebo ja som nemal prvý rybu, Ešte odmeraj. ale aby som potom mohol mať nový druh. Chápeš to? Chápem. Oh, Typujem, že budeme mať okolo 30 cm. 35. 35 cm mieň. No pekne. Si ho vážim. No, ako každú rybku. Tak, Filipko ide pustiť mieňa, nášho prvého mieňa v živote. A choď. Ten ale riadne upojazdil. Sa bál. Moje. Nejaké ťukance máme. A ja sa zatiaľ starám o obed. Kúra na paprike. Tati, urob také cestoviny, ako sme mali v kempe. Tak. Kúra na paprike. Možno to bude amúr. Filipko má ďalšiu rybku. Dneska má zase ten krpec jeden, malý, blonďavý. Prechytáva. Pomalinky uťahaj, Filipi? Nie tak? Čo to? Tak to bolo aké podobratie, kámo. To si ho zaparkoval jak do garáže. Chyť si aj udičku a daj si ho rovno k tomu podberáku. Chyť si ich spolu. Tak. Kokos, to už je vyhačkované? No a vypadlo mu to. Poď v podložke. Polož udicu a riež rybku, dobre? Ale nech takto neskáče. No, pekne si ju vyhačkuj. A tatia, za malý kúsok. No, vidíš. To som mal šťastie. Dneska idú. A rovno to daj bokom a pusti ju. Ani to nemusíš merať. Ale musím. Ja merám všetko. Som merač.
Zemerač. Skoro tak ako mieň. Dobre. Je to, počkaj, 33 alebo 34, niečo medzi. Pleskač vysoký. No ale nie na to blato, Filipko, dobre? Na budúce. Dobre. Čau, pleskač. Kde je? No, a ryby majú po chlebe. A teda po kukurici. Že? Je to jasné. Chutí? Tak. Áno. Super. Takže idem nahadzovať. A nahodím. Preklopil som cievku. To mal byť ukážkový náhod. Nevadí, my teraz chytáme vlastne pod nohami pri brehu. Nechytáme. Tak sme to chceli. Môžeš. Takže idem nahodiť. Skús ďalej. Dobre, už mám preklopenú cievku, dúfam, že sa mi nepreklopí naspäť. Nahodím. Trošku ide. Nevadí. Teraz si dám policajta. Hotová. Dobre? Áno. Chytil si niekedy kačku? Tak, my ideme od vody. Nejaké rybky sa nám podarili. Hlavne Filipkovi. Tak, ak sa vám... podaril mieň. A Presne táto tak. nie. Ešte nikdy. No, ja som ešte nechytil. Nevadí. Tak, ak sa vám toto video páčilo, Tak kliknite na like aj na odber. tak ďakujeme pekne.